Z novovytvoreného portálu by sa mala verejnosť dozvedieť o turistickej ponuke Trenčianskeho kraja. Informácie postupne vytvoria digitálnu mapu Trenčianskeho regiónu. Poskytnú množstvo užitočných noviniek a urýchlia rozhodovanie, kde tráviť voľný čas alebo kam sa vybrať na výlet. Portál poskytovateľom služieb v cestovnom ruchu ponúka možnosť vlastnej prezentácie. Je prvou slovenskou lastovičkou, ktorá doslova otvára web podnikateľom v oblasti cestovného ruchu. Priamo ich zapája do tvorby, kreovania a prezentácie ponuky na webe. Podnikatelia si sami môžu na portáli vytvoriť profil a prezentovať informácie o svojom zariadení, aktuálnu ponuku, novinky, pripravované podujatia. Chceme sa priblížiť zahraničným portálom ako Booking, TripAdvisor alebo Airbnb. Podnikateľom takto ponúkame možnosť spoločne sa podieľať nielen na propagácii destinácie, ale aj na tvorbe produktov, ktoré ju turisticky zatraktívnia. Web sa vďaka informáciám od podnikateľov stáva inovatívny, informačne komplexnejší a aktuálny. Takto získané informácie o najnovších produktoch, službách či podujatiach posúvame vlastne ďalej verejnosti. Návštevník webu tu nájde tipy na výlet, poznávanie hradov, zámkov, prírody, cyklotrasy, pozvánky na podujatia, ale aj ucelený kalendár podujatí na celý rok. Určený je všetkým cieľovým skupinám, počnúc s rodinami s deťmi, mladými ľuďmi až po seniorov.